Tak to nejako Torino. Stojím na kameni, takže to je taký blbé troška. Takto si dáva trávu. že čistí žalúdok. A viem, že akože ste hovorili, že aj tie prechádzky a tak môže byť, ale fakt by som bola rada, keby ste mi napísali do komentára nejaké nápady na videa, nejakú inšpiráciu alebo niečo, čo by som mohla natočiť trebárs aj tu. Niečo, čo by sme mohli natočiť trebárs tuto stojím na prechádzke, alebo niečo také jednoduché, čo by som doma mohla urobiť v izbe. Ale tak viete, nemám až tak, akože by som tak. No nič. A sledujte ma na Instagrame, no. Kde som Martinka Sen 2 a snažím sa tam byť aktívna. Takže tak. No, to bude asi všetko. Len by som chcela, aby ste mi proste niečo napísali. Ste sa tu v Rabce nahádajú, ale nech sleduje. No a tu je môj tieň. Tak, že asi už pôjdeme. Počkaj, Torino. Že tu sme inak takto zahľadte, pozrite tie holuby. A tak. Čaute.